novom vlogu. Vítajte späť v júlovom vlogu. Dúfam, že ten posledný sa vám páčil. Tento bude trošku iný, aj keď ani nie iný. Ale najprv je čas na kávu. Dneska pre vlog a pre dneska plánujem si upratať a vypratať väčšinu oblečenia, čo mám ako, čo mám v izbe a v skriniach, čo už fakt, že nenosím. Čiže to bude taký ten summer clean out. A potom, neviem, či mi to vydá do tohto vlogu alebo nie, si plánujem ušiť nové veci a poprípade ešte aj zakúpiť, prikúpiť nové veci. Najradšej by som ako vyhodila veci, čo už buď sú moc staré, alebo že viem, že si ich nikdy na seba neoblečiem. Alebo je to ten typ oblečenia, že si myslím, že ho budem nosiť, keď ho prešijem, ale nikdy sa k tomu nedostanem. Môžeme sa pustiť do upratovania a vypratávania. Tu je jedna kopa. Tuto za mnou ide. Tu je druhá kopa. Potom toto a veľkú skriňu. Treba vyhádzať veci, čo už nosiť nikdy nebudem. A nesmiem si v hlave povedať, že čo ak ale nie. Pustíme sa do toho.
Je druhý deň upratovania a všetkého. Mám nachystané veci a oblečenie, čo si chcem vyskúšať, že či ich mám prešiť alebo vyhodiť, zbaviť sa ich. Čiže k tomu sa dneska dostaneme, ale očividne ešte predtým, než sa k tomu dostanem, môj počítač mal mierne problémy, takže ho chcem celý preinštalovať na novo a budem musieť stiahnuť všetko, čo v ňom bolo. Na novo. Hento si robí svoje, ako môžeme vidieť. Zatiaľ sa všetko kopíruje. Veci mám poznačené a my sa môžeme pustiť do tejto kopy tu. Veci, čo chcem, potrebujem buď prešiť, alebo predložiť, alebo už také, že... Dobre. Že ich fakt vyhodím a tak. Vyzerá to, že s tým bolo viacej komplikácií, ako som čakala. Mala som to preinštalovať hneď, ak som vymenila dosku, ale nie. Bolo mi povedané, že netreba. Dobre. Takže tak. Zabralo mi to skoro celý deň. Niektoré veci... Škoda slov. Je 7:30 večer, takže k tomu vypracovaniu a upratovaniu sa moc nedostanem už. Takže idem si zacvičiť a večer môžem ísť customizovať celý počítač, lebo ako vyzerá takto. Dobré ráno. Vítajte v... Vyzerám strašne. Je tretí deň veľkého upratovania. Hádam, dneska sa mi už nič nepokazí. Musela som zabehnúť do obchodu. Keď prídem domov, môžem sa znovu pustiť do upratovania. Ešte dokončím veci na počítač. A tak. Môžeme sa pustiť do toho. Takže. Dobré sú. Ale neviem. Na môj vkus majú taký nevhodný strih. Také ani vysoké, ani nízke. Také bežné. Čiže by som povedala, že je čas sa ich zbaviť. Ďalej. Táto sukňa. Nikdy som ju nenosila. Pochybujem, že ju niekedy nosiť budem. Lebo to nie je moc môj štýl. Toto bolo len... použiť teraz na Halloween. Takže to môže ísť. Táto má ako
Ona by sa dala ešte použiť, keby ju možno dám kratšiu, aby bola trošku zaujímavejšia, ale je to len zimná sukňa. Už má svoje roky. Musí ísť. Toto takisto je zimná sukňa. Mierne veľké. A potom tu už mám len staré trička a nohavice, ktoré viem, že ja nikdy nosiť nebudem. Takže to všetko môžem vyhodiť. Taktiež burdivá myšlienka, zaujímavý nápad. Teraz mám väčšinu tejto veľkej skrine voľnej. Toto by sa dalo technicky vyprázdniť, presunúť veci, čo sú tu tam, aby som mala nové a na doma ako staré a mať možno túto dolu topánky a na vrchu mikiny na von alebo také veci, aby som to mala pokope, lebo ako v tomto tu mať topánky, táto celá vec, toto, keby tam pridám ešte jedny, tak to skolabuje a padne na zem, jak moje mentálne zdravie. Takže nasadíme sluchatka. Začína vám cvičiť o 7. Tak nejak, čiže mám 3 hodinky. 3 hodinky času, čo hento by nemalo zabrať ani toľko. Lepší nápad. Topánky by mohli byť tuto dole. Zatiaľ tu mám košele, úplne staré veci. Veci z Halloweenu, z cosplayov a teda. Čiže buď to pôjde všetko do tej skrinky, alebo topánky budú vo šuflíku. A technicky toto tu možno ani nemusí už byť. Uvidíme. Pozrite sa na neho. Je čas ísť vyprázdniť túto skriňu a vyhodiť veci, z ktorých viem, že určite už šiť nič nebudem. A taktiež urobiť miesto na šitie v tejto veci. Moje upratovanie bolo mierne vyrušené veľa vecmi. Čiže moja izba teraz vyzerá, ako keby ju zbombardovali. Stáva sa. Takže budem sa snažiť čo najskôr alebo najlepšie ju dať nejako dokopy, aby som si tam mohla večer ešte zacvičiť. A zajtra by som už doupratovala a doorganizovala úplne všetko, čo sa dá, lebo dneska ešte ideme aj do knižnice okolo 5. To som preč do 7. A ja tak 7 niečo začínam vám cvičiť. Takže vybrala som si dobrý deň na premiestňovanie nábytku.
Dobré víkendové ráno. Wow, dosvičila som. Je to vidieť. Je okolo 9 ráno. Aj skôr, tipujem. Neviem, čo som naposledy natočila. Včera som stihla upratať niektoré veci ešte. Ale to už som asi nenatočila, lebo mi došla baterka. Dneska by mal byť taký pohodlnejší deň. Budem grilovať vonku zeleninu dnes. Ale to až na obed. A do obeda, no za keď si vypijem kávu, ešte je tam treba poupratovať pár kuskov oblečenia, čo som nechala vonku, že som ich mala oblečené niekde inde, keď som šla. A chcem si ešte z rána zahrať. Prečo nie? Lepšie než večer. A potom... Včera som natočila, ako som robila pizzu. A dneska budem... Budem robiť zeleninový grillovaný špíz. Čiže treba nájsť zeleninu na to, či je, koľko tie je, zakúriť potom a tak. Ale to až potom. Najprv si treba užiť mierne chladné ráno, dokedy to nevystúpi na 27 stupňov. Keďže dneska budem vonku, tak je treba použiť krém na opalovanie. Najmenší kúsok, aký sa dá stane dať. Dobre. Na uši.
To by šlo. Poďme si spraviť kávu. No, teraz tam stačí dovoliť vodu. Horúcu. Alebo aj studenú. A bude amerikanka. Jak každé jedno ráno. Voilà. Môžem si to ísť kľude vypiť počas toho, ako budem hrať Fortnite. Vyšlo. Toto sú veci, keď je zima. A toto s týmto bude potom. Keďže hlavné veci sú upratané a už je skoro 1:15, je čas ísť pripraviť veci na opekanie. Takže hlavné veci sú pripravené. Toto neviem, či niečo z toho poriadne bude. Toto je hlavný obed. A v chladničke, čo som si spravila toto, k tomu dorobím pravdepodobne ešte dressing. Teraz môžem ísť von zakúriť. A prichystať si to tam, aby som to mohla hodiť na grill. Horí. Lastovičky, jak vysoko lietajú.